Som žena bez mena, ponížená, ubolená. Som žena, bezcenná, zvedená do hĺbky duše pokorená. Som bývalá kočka, modroočka, čo počká na odbočkách, čo počká, to kvočka, kým sa dočká amantovho ľavobočka. Že som reku, žena z dávno veku, keď štíhla v drieku, ľahla bez prieku, do trávy, na deku, na autostrádnom úseku, do záseku na útek, do záseku na útek, do záseku na útek, do záseku na útek. Smer domov. Kuľhanovce, popisné číslo 132, vánková stena a polozenitá strecha. Smer domov. Júča, kosmatá, kostnatá, okatá, papulnatá, suchá ako láta. No, lebo vtedy som taká bola. Naozaj. Vtedy, pred rokmi, 10, 15, neviem. Naozaj chcem ísť domov. Aj keď už nejaký nemám. A kým som ho mala, utekala som z neho. Ťahalo ma to čím ďalej od domu. Do rozprávky. No Kargulka mala svojho vlka. Marienka mala Janka. Ale ja som chcela princa. No, hoď by to bol aj škaredý žabiak, ktorého by stačilo poboskať. A bol by z neho krásny princ. Mať tak svojho princa. Nemusela som dlho čakať. Mala som 16 a on vošiel rovno do nášho dvora. Pomáhal opravovať strechu na kaštieli. Zaľúbila som sa. Nie, nejaké hriešnosti. Pri všetkej poctivosti som mu občas podala cez pod hrnček vody. A raz aj mydlo s uterákom. Karolko bol odo mňa iba o 2 roky starší a sníval o tom, že sa vyučí za šoféra na helikoptére a bude roznášať krídľu tak, ako to robia v Amerike. Páčil sa mi. No, na slovo počúval svojho otecka, ktorý bol majiteľom firmy. No, firma nebola veľká. Iba Karolkov ocko, pomocník Troško, ekonomka mamička a on, Karolko. No, a tak ma Karolko ľúbil. Až som mu raz nenavrhla, aby sme spolu odišli do sveta. On o tom najprv nechcel ani počuť. Ale neskôr, keď jeho otecko načapal trošku s jeho mamičkou a ustavične ju mlátil, rozhodol sa, že predsa spolu odídeme. Svet bol pre nás gombičkou a my sme ho začali skúmať. Karolkov ujko, krčmár z prievozu, nám dal kľúče od chaty. O čerta ho zaujímalo, čo som zač a či nebude mať nepríjemnosti. Žil so svojou mladou čašničkou a do svojho bytu nás bez jej súhlasu jednoducho pustiť nemohol. Spočiatku to bolo ako na prázdninách. Chatka bola pre nás domovom, ba aj chrámom, v ktorom sme sa slávnostne zosobášili. Všetko za 2 týždne. Ale presne po 2 týždňoch prišiel do chatky Karolkov ocko, zdrapil si na za ruku, košeľu a nohavice si strčil pod pazuchu a vyťahol ho z nášho hniezdočka lásky. Mne ešte stihol zakričať: Ber sa, kurvička, kade ľahšie, lebo do rána máš na krku policajtov.
by som utekať domov. Ale tam by ma nielenže nechceli, ale by ma asi aj zabili. No rodičia si mysleli, že ma dobre vychovali. Ale ja som sa túlala mestom. A keď som prechádzala okolo jednej krčmy, zvolal na mňa dedo v zelenej zástere. Nechcela by si tu privyrobiť? Trošku mi to vypomáhať? No, vystrašilo ma to na smäť. A utekala som, čo mi sily stačili. Ale potom som sa vrátila. Bol to krásny polrok života so zásterou. No, zástera, tak som ho volala. Ráno on za výčapný pult a ja s táckou a nápojmi medzi zákazníkov. On spočiatku taký starý, ale poctivý mladenec. No a ja úslovné chudobné dievča z vidieka. No, idylka však nemohla trvať večne. To pochopí každý. Len nie každý uhádne, čo by ju mohlo prerušiť. No mnohí z vás si asi myslia, že ma krčmár vyhodil za utajené tringelty. Ale, no, veď, čo iné môže vymyslieť slabomyselná? Nie. Našu idylku prerušil úspech. Nie môj. Zásterým úspech. Z ničoho nič dal dokopy našetrené peniaze a kúpil veľké, dobre zabehané mesiarstvo aj s vdovou mesiarkou. Bzzz, bzzz. Filozof, ktorý pravidelne navštevoval zásterinú krčmu, ako prvý pochopil moju beznádejnú situáciu a ujal sa ma. No, byt som mu dával do poriadku viac ako 2 týždne, lebo od čias, keď mu pred 3 rokmi zdrhla žena, sa v byte nevymienial ani obsah chladničky, ani bielizeň, a dokonca ani vzduch. No, väčšinou bol stále opitý. Ale keď vytriezvel, stával sa z neho nežný a vytrvalý milenec. Vravieval mi, dúfam, že sa nenecháš zviesť niekomu, kto si ťa nezaslúži. Romantik. Nenadával, nepoužíval slovník spodiny. No a najhoršie slovíčko, ktoré v jednej hádke so mnou použil, bolo ty. Oštiepok. Oštiepok. No, niečo malé, milé, chutné, no a dnes už aj drahé. Takto zrejme vyzerám v jeho očiach podnes. Filozof bol čestný človek a podľa všetkého ma úprimne miloval, ale ja jeho nie. Keď sa jedného dňa vrátila jeho odskočená žena, zbalila som si svoj kufor, a pobral som sa domov. Domov je tým vzácnejší, čím si od neho ďalej, čím viacej prekážok ti stojí na ceste k nemu. No napísal môj filozof v jednom článku. Súhlasím. Môj domov bol akiste veľmi vzácny, lebo keď už som stála na stanici, že si kúpim lístok, uvedomila som si, aké prekážky mi stoja v ceste. Hanba, poníženie, neúcta k blížnym, ale k sebe samej. No ale najdôležitejšie bolo to, že som si jednoducho nedokázala predstaviť, kto v mojich očiach reprezentuje domov. Mamička, ak ešte žije, ani nezbadá, že som sa vrátila. Lebo už keď som odchádzala,
trpela progresívnou paralýzou a na svet sa pozerala už len cez svoje príšerné utrpenie. A otec? Otec sa deň čo deň utápal v hľadaní náhrady za dovtedy zdravú, mocnú a krásnu manželku. Ale na tej stanici, pri pokladni, sa objavil Ľuboš. Mal na sebe vyšúchané džínsy a rozťahaný sveter. Prednú a strednú časť hlavy mal plešatú. A tú druhú si dal vyholiť. Vyzeral ako Picasso. Pozval ma na kofolu a keď zistil, že nemám kde spať, dotiahol ma k sebe na intrák. No, bol síce bývalým vysokoškolákom, ale na intráku sa miesto fakt našlo. Až neskôr v noci sa ukázalo, že na miesto, kam som mala zložiť svoju unavenú hlavu, má nárok iná. A ja som sa po polnoci musela nasťahovať pod Ľubošov spacák. No, lenže tam začalo byť po pár dňoch ako si tesno. A Ľuboš si občas v noci zašiel kam si do inej izby, vraj na žolíka. Ale nevykašľal sa na mňa. Občas ma brával do horského parku. A tam nám poslúžila machová postielka alebo lavička. No, ale neskôr, keď už sme museli obaja z intráku odísť, lebo majiteľ vyhlásil prestavbu domu, sme si našli na Vajnorskej krásny vchod do teplovodu. A spali sme na vyhriatej rúre. No. A potom sme odišli do Rakúska. Ja v kufri, o čom majiteľ ani nevedel, a Ľuboš s neveľkým pasom a batohom. Azyl nám síce neposkytli, ale Ľubošov známy, ktorý tam už pol roka úspešne pomáhal v jednom kempe dávať autá do poriadku, poverili Ľuboša zháňaním ojazdených pneumatík. Nocovali sme na čierno. V stane. Vedľa karavanu Ľubošovho známeho. Ale zasa len do istého času. Deň, keď sme museli z kempu odísť, som zistila, že som v tom. No, ale to, čo nastalo potom, bola naozajstná hrôza. Chlapi sa rozhodli, že si to dáme vziať, ale Ľuboš bol charakter. Povedal, že si ešte pár stovák privyrobí, že sa vrátime domov a tam sa uvidí. No, ale ako sa ja vrátim domov, keď už nemám pas, to nikto neriešil. Chytili ma pri prekázaní cez zelenú hranicu a pekne ma zabásli. Ale nie na dlho. Tu som nebola plnoletá.